Ježiš Kristus, dovolte mi, aby som vás privítal na tohto ročnom vianočnom koncerte, ktorý sme si pripravili spolu s týmito mladými ľuďmi. A keď bol čas korony, sme sa tu takto nemohli zísť a teraz nastal ten čas, kedy sa môžeme zamyslieť nad udalosťami, ktoré sa stali pred vyše 2000 rokmi, kde sa narodil Spasiteľ Ježiš Kristus Pán, ktorý všetkým priniesol pokoj a lásku. A ja vám prajem, aby ste ju vy tiež s nami prežívali tu pri tomto koncerte, ktorý chceme slúžiť nášmu Bohu z lásky k nemu. A vám prajem príjemné počúvanie, započúvajte sa do tých príbehov, ktoré sa vás udiali. Budeme sa snažiť vás potešiť koledami a piesňami. Tak príjemné počúvanie.
Teraz nám zaspievajú naše deti. Jak si krásne vzuliatko. Predtým nám deti povedia krásnu básničku. Na Vianoce kvitne každá jedlička. Na Vianoce vonia každý smrečok. Všetci si chcú niečím uctiť Ježiška. Orieškami i svetlami sviečok. Na Vianoce aj najmenšia hviezdička svieti ako slnko za dňa bieleho. Ba aj noc je biela ako ovečka a to všetko udeje sa pre neho. Pre Ježiška najmenšieho na svete, ktorému však kláňajú sa králi, pre ktorého, ak to ešte neviete, len v maštali voľné miesto máme. Na Vianoce také ticho nastane, že je počuť v každom kúte zeme tichulinké nežné klopkanie Ježiškovho srdca v Betleheme. Yeah.
Slovensko na husliach. Yeah.
Bye.
Thank you.
Thank you.
nie.